tomto videu budem loviť brainrotov, takže ak ťa zaujíma, ktorý bude ten najlepší, tak rozhodne sleduj až do konca. Takže už sme momentálne v hre a uvidíme, čo tu máme robiť. Vyzerá to tak, že tu musíme kradnúť brainrotov a vzadu idú rôzne také lasery, ktoré nás môžu prejsť a potom by sme to vlastne nestihli ukradnúť. Takže rozhodne ideme sem a umiestnime tu tohoto brainrota, tohoto prvého, ale vyzerá to tak, že musíme ísť po ďalších. Takže každopádne si ho tu umiestnime a ideme ďalej, ale za chvíľu tu príde ten laser, takže rozhodne si môžeme sa zobrať peniaze, ten nás zarába len 9. No, poďme za chvíľu tam, ale počkáme, kým to prejde, lebo to by sme ho nestihli. A ideme rovno sem a zoberieme si niečo ďalšie a zoberieme si túto myš. A dúfam, že stihnem utiecť. Ale dúfam, že hej. Speed máme 18, rýchlosť, ale potom si budeme môcť ešte vylepšovať. Ešte sa budeme môcť si zväčšovať rýchlosť, ale táto nás zarába 9 za sekundu. A tam ten noob len 2 alebo koľko. Ale ešte tu bude strašne veľa laserov teraz, čo samozrejme nestíhame. A sú tam také jaskyne, do ktorých sa budeme môcť schovávať. Každopádne pozrieme sa, čo môžeme urobiť tu, aby som si asi trochu zvyšil tú rýchlosť. Nech sme rýchlejší, takže sa každopádne zvýšim rýchlosť a už nemáme dosť peňazí, ale ukážeme trošku sme rýchlejší, predsa len. Dokážeme rýchlejšie utiecť a nejakého ďalšieho brainrota, ktorého ešte nemáme. Alebo túto myš tu už máme, tak sa radšej necháme takto porobiť a zoberieme si nejakého ďalšieho brainrota. Nejakého, ktorého stihneme zobrať, aby sme si ho tam mohli umiestniť a nemali sme stále to isté. Túto myš, tohto ešte nemáme, také tohto by som si zobral a umiestnime si ho sem. A ten nám už zarába 5 za sekundu, čo je už celkom viac. Nie. Ten predošlý nám predsa len zarába 9, čo je viac, ale každopádne si tu zarábime a budeme si ich môcť aj vylepšovať, ale to sledujte až do konca. Budeme si vylepšovať a aby ste zistili, hlavne sledujte do konca, aby ste zistili, že či tu budeme mať plný inventár, či budeme mať plnú tú bejsku. Ale ja dúfam, že hej, takže rozhodne to sledujte, aby ste zistili, či sa mi podarí naplniť celú tú bejsku. A či sa mi podarí ich aj upgradeovať, pretože na konci ich budem upgradeovať, tak sledujte. Rozhodne až do konca. A každopádne máme tu ďalšie nejaké tieto lasery, takže musíme počkať a ideme si zobrať nejakého ďalšieho, to sa každopádne môžeme schovať do tejto jaskyne, kebyže pôjde ten laser. A každopádne aj tu, a tady to sa dokonca prejsť, pretože to je VIP, ale to je až za Robuxy. Takže poznáte pravidlo 1000 odberov, dajte a začnem za Robuxy kupovať. No a ako ďalej si ideme asi zobrať nejakého ďalšieho, ale neviem, či to stihneme. Chcel som ísť do jaskyne, ale nevydalo, takže asi nestíham. Tak najskôr budeme musieť počkať, kým ten laser prejde a ja dúfam, že to stihnem. Takže idem teraz skúsiť niečo zobrať, takže dúfam, že sa mi to už podarí. Nejakého ďalšieho nového. Napríklad tohoto chcem, takže berem a dúfam, že sa mi podarí stihnúť utiecť. Takže okamžite bežím, ale čo mi je dosť pomaly, dúfam, že ma to nerozseká. Ešte, že tak, stihol som to, takže ideme si ho tu umiestniť a tento som zvedavý, že koľko nám už bude zarábať, takže úplne si ho sem umiestniť. A tento nás zarába 35 za sekundu, wow, tak to už je celkom dosť, ja si myslím, že už hráme celkom dosť počíta 2,53 krátov, čiže si myslím, že si môžeme už rovno potom aj lepšiť tú rýchlosť, ale skúsme ešte jednoho, tak to som nestihol. A skúsme ešte jednoho zobrať, takže ja si myslím, že by sa nám to mohlo podariť. Takže počkáme na laser a ideme teraz to už myslím, že stihneme, takže dúfam, že to stihneme. Tak idem skúsiť nejakého iného, zobrať nejakého ďalšieho. Ja chcem tohoto, takže berem ho. A nech budem zarábať 70 za sekundu.
Nestihol som to. Viete čo? Ja si verím, že to zvládnem, takže si myslím, že teraz to už naozaj dám, takže inak každopádne si asi ešte vylepší, toto sa asi nedá nič a tuto, viete čo, ja si asi vylepším naozaj tú rýchlosť, to bude asi najjednoduchšie riešenie, keďže máme veľa karátov, tak si rovno môžem nakúpiť veľa týchto všetkých rýchlostí a ako mi teraz sme už o dosť rýchlejší. A to určite stihneme, takže rýchlo zoberieme nejakého brainrota, nejakého, ktorého nemáme. Tak to akože fakt ešte stále nestíhame, ale ako musíme stihnúť zobrať, tak počkáme a na niektorý pokus to už dúfam, že dáme. Teraz dúfam, že už aj. Zatiaľ nič nejde. A to by sme mohli stihnúť. Berem a idem, tak toto na 100% stihneme, toto už nejde proste nestihnúť. Ale poďme na to. Yes, máme nejakého gold brainrota. A ten nás zarába 28 za sekundu. To je celkom dosť. Ja si myslím, že už za chvíľu bude až strašne veľa peňazí, 6,1 karátov. A to si rozhodne idem vylepšiť rýchlosť. Tak to si nakúpim, toho extrémne veľa nakupujem. A teraz sme už extrémne rýchli. Teraz sme už fakt o dosť rýchlejšie ako sme boli. Takže rozhodne idem do nejakého ďalšieho, ale teraz idem ujsť sem do nejakej tejto ohrady, rýchlo bež. Sakra, to bolo tak tesné. No nevadí, tak ideme ešte raz, ale počkáme, kým príde laser a okamžite bežíme. Tak, schovaj sa. To nejde stihnúť. Aký veľmi by som musel byť rýchly, aby som to stihol. Poďme teraz. Dúfam, že to už konečne stihnem. To sa nedá, ale ja nemám peniaze na to, aby som sa ešte vylepšoval. Tak čo mám akože robiť? Dúfam, že to nestihnem. Nie, to nemám šancu. Musím asi počkať, kým bude nejaký pomalší laser, aby som to stihol. Ale ešte tu ide ďalší, tak ja sa skúsim schovať. Nie, to nestíham. Nestíham to proste. Je tu strašne veľa tých laserov, takže ďalší. Samozrejme, že to nestihnem. Ale teraz to vyzerá tak, že tu už moc nejde. Že je veľmi ďaleko. Takže by som to mohol stihnúť, tu sa schovať. Ale asi by som to ešte stihol. Skúsme ešte nejaká rýchlo prebehnúť. Dúfam, že sa mi to podarí. Teraz to bude fakt na tesnotku, počkam. Ako ma to mohlo sejmuť? Ja fakt neviem, ako ma to mohlo sejmuť. Ale každopádne, ja idem zbierať ďalších brainrotov. A uvidíme, či nejakého sa mi podarí ukradnúť. Tohto by sa mi asi malo podariť ukradnúť, takže dúfam, že stihnem s ním utiecť, pretože tento je fakt dobrý a môžeme za neho zarobiť veľa. Ak by ste chceli pokračovať, tak kliknite na tlačítko lajku, odberu, zvončeku a čau!